Pán tréner, bez pár dní máte za sebou takmer dvojtýždňové sústredenie v tureckom Beleku. Najskôr nám povedzte, aké ste našli podmienky. Podmienky si myslím, že boli výborné, vytvorené. Trošku nám neprijalo počasie na začiatku. Tam trošku bolo zatiahnuté a hlavne vietor nám spôsoboval trošičku problémy, čo sa týka tréningov, ale postupne už to boli také 3 dni na začiatku, ale potom už to bolo si myslím, že v poriadku, že aj slniečko vyšlo, takže chlapci dostali už trošičku aj viacej energie v podobe slnka a mám teraz na mysli hlavne chlapcov z Afriky, ktorí to potrebujú naozaj to slnko, pretože sú zvyknutí na iné klimatické podmienky, aké sú buď u nás na Slovensku a možno aj tu v Turecku, ale práve to slniečko spôsobilo, že bolo vidieť na nich proste, že už aj ten úsmev bol na tvári, boli energickejší, ale to isté by som mohol povedať aj o ostatných hráčoch, pretože tie podmienky, ktoré momentálne klimatické sú na Slovensku, tak nezodpovedajú možno tomu, čo by sme si my predstavovali. Hotel bol výborný, tu problém nebol absolútne so stravou. Takisto aj tie podmienky na trénovanie, čo sa týka ihrisk, si myslím, že splnilo to tie očakávania, pre ktoré sme tu aj išli. Takže v tomto smere si myslím, že to bol v poriadku. Začal by som od tréningov, čiže každý deň sme absolvovali 2 tréningové jednotky. Vedeli sme, s akým zámerom do toho pôjdeme, vedeli sme, že chlapci budú aj unavení, ale ešte sme v procese stále tréningu. Takže o nejakej úlave ešte nebolo reči. A tým, že máme v kvázi mi prvé kolo odložené, kvôli Mijave, takže máme týždeň v úvodzovkách k dobru, takže aj tie tréningové jednotky boli smerované tomu, aby tam bola naozaj vysoká intenzita a aby sme to potom priniesli aj tú intenzitu potom do zápasov. Takže čo sme sa s chlapcami potom rozprávali, pociťovali trošičku, že ich nohy ťahali, bola tam aj únava, ale z pohľadu môjho trenerského som bol aj zvedavý, ako tí daní hráči budú pracovať, keď je trošku únava, keď ich trošku nohy ťahajú, takže aby trošku vytiahli aj tie morálno-volové vlastnosti, aby sme budovali u nich aj tú mentalitu, aby neišli iba s dobrými pocitmi, čo sa týka fyzična do tých tréningov. V samotných zápasoch sme sa presvedčili, a to všetkých troch, ktoré sme tu absolvovali, že musíme popracovať určite na fyzickej stránke, pretože sme v súbojoch 1-1, čo sa týka kontaktu s protihráčmi, ťahali za kratší koniec. Keby som rozdelil našu hru od zakladania útoku, čiže výstavby, tak tam si myslím, že to bolo v poriadku, ale v tej strednej zóne tam sme nepredviedli takú kvalitu, ako by sme potrebovali a sme tam strácali jednoduché lopty. A pri tej kvalite súperov, ktorými sme sa konfrontovali, nás väčšinou potrestali, čiže boli sme naozaj veľa moc otvorení. Tie vzdialenosti medzi obrancami boli veľké a nestačili sme sa vrátiť naspäť, čiže súper išiel do otvorenej obrany a častokrát sa stalo, že to skončilo až gólom. Čiže v tej strednej zóne budeme musieť určite pridať a sa zlepšovať a to ešte nehovorím o tej útočnej zóne, ktorý je 30 až 35 metrov od superovej brány, kde musíme predviesť takisto väčšiu kvalitu, hlavne aj v krídelných priestoroch a z krídelných priestorov potom zásobovať našich hrotových útočníkov, ktorí potom majú možnosť zakončiť a už to zakončenie na nich samotných, ale potrebujeme ísť krok po kroku a vieme, že sme v procese budovania, tá obmena kádra bola naozaj veľká. Tí hráči, ktorí prišli, sú to mladí 19-20 roční chlapci, ktorí sa potrebujeme, aby sa ešte zžili s tým našim systémom, ktorý sa snažíme predvádzať na ihrisku. Samozrejme, ja budem požadovať hlavne od tých starších hráčov, aby to zobrali aj oni tú zodpovednosť na seba. Konkrétne by som mohol naražať na Peťa Kleščíka a Jamieho Lawrencea aj preto, že klub s nimi počíta do budúcnosti. Predložili nové kontrakty, ktoré oni akceptovali a sa dohodli. Takže aj na nich bude záležať, aby zobrali pod svoje krídla tých mladších hráčov, ktorí sú v mužstve a boli pre mňa taká pomocná ruka a tie moje myšlienky, ktoré ja prenášam na kolektív a na mužstvo, aby oni boli tí, ktorí to budú zase rozsievať ďalej na tom danom ihrisku, pretože môžeme si niečo povedať pred zápasom, samozrejme v tréningu sa to zastaviť nejaká herná situácia a povedať si, ako by to malo byť, čo by sme si predstavovali, ale na tom samotnom ihrisku už musia byť
aj hráči zodpovední, samozrejme sami za seba, ale tí starší hráči musia zodpovedať zodpovednosť na svoje plecia aj za tých mladších hráčov, a pokiaľ toto všetko sklbíme a dáme dokopy, tak aj ten úspech sa dostaví. V troch prípravných zápasoch sme si pripísali na konto 3 prehry. Boli tam horšie úseky, ale určite tam boli aj lepšie úseky, ktoré by ste vy vypichli z tej pozitívnej stránky. Pozitívna stránka, začal by som pozitívnou, bola, že sme hrali otvorenú partiu so všetkými mužstvami, s ktorými sme sa konfrontovali. To znamená, aj čo štatistiky sa mi dostali do ruk, držanie lopty, to bolo na našej strane. Čo sa týka osobného kontaktu alebo osobných súbojov, tak to bolo v určitých fázach aj tej hry to bolo vyrovnané, ale v tých kritických momentoch, ktoré prišli na tom ihrisku a pri tých daných stratách, kde sme boli potrestaní, tak tam sme ťahali za kratší koniec. Sme v procese budovania, takže v tomto smere ešte by sa dalo nejak možno privrieť oči, ale boli tam aj negatíva, na ktoré musíme samozrejme odstrániť. Po každom jednom zápase sme mali podrobnú analýzu tých herných situácií aj úsekov hry, ktoré boli pozitívne a negatívne, ale dostali sme naozaj veľa gólov až na prvý zápas s Ludogorcom Razgrad, ale v tých daných dvoch zápasoch bolo po 4 góly, čo je naozaj veľa. Ale my už sme sa presvedčili v európskych ligách alebo v Lige majstrov, že tá kvalita súperov európskych je naozaj na vysokej úrovni, a pri tej obmene kádra, ktorá nastala, potrebujeme aj my hráčom ukázať v takýchto zápasoch, že potrebujú oni pracovať možno ešte viac, ak je treba, možno ešte tvrdšie, a hlavne oni sami, aby nečakali iba na nás, na trénerov, že prídu nejakú impulziu. Samozrejme, my v tom chceme pomôcť, my sme tu preto, aby sme ich rozvíjali, aby sme ich posúvali ďalej, ale aj tí daní hráči musia mať cieľ a je dôležité, aby za nimi išli. Prišli aj možno také kritické momenty, čo sa týka zápasov jednotlivých hráčov alebo aj v tréningu, že bolo vidieť, že sa im nedarí, a práve preto sme tu my tréneri, aby sme to odhalili, aby sme si to všimli a potom s tým daným hráčom medzi štyrmi očami to prebrali a dostali ho naspäť na našu stranu. A boli aj takéto situácie a ja som videl aj z toho pohľadu, že keď sme zareagovali na tieto veci, tak ten daný hráč už buď v tom danom tréningu proste už bol iný, alebo v ďalšom tréningu, ktorý nasledoval. Takže budujme v hráčov aj tú mentalitu, ten pozitivizmus, aby sa tešili na tréning, aby boli energickí, aby mali v sebe túžbu sa zlepšovať, a od nás, od trénerov, samozrejme, to bude, my to nepovolíme, ale potrebujeme aj hráčov, aby boli aj v tomto smere na našej strane a aby mysleli pozitívne. Hoci do prvého ligového zápasu zostáva ešte niekoľko týždňov, v Turecku ste si mali urobiť nejaký obraz o tej jedenástke, ktorá by vybehla na prvý zápas jarnej časti sezóny. Do akej miery sa vám to podarilo? V prvom rade bude záležiť, aby samotní hráči boli zdraví. To určite, čakajú nás ešte dva prípravné zápasy v domácich podmienkach, takže ešte sa to môže zamiešať. Ja nepôjdem do konkrétnych ani mien teraz, aby prípadne tí hráči si neboli možno istí svojim miestom. Ale na druhej strane sú profesionáli, potrebujeme, aby odvádzali maximum na ihrisku, aby boli 100% v každej jednej činnosti. A všímame si my aj takéto mikrodetaily. Určitý obraz už samozrejme mám, ale ja som rád, že hlavne mladí hráči priniesli takú novú krv, novú energiu do mužstva. Trošku sa to prečistilo, to musím povedať, čo som samozrejme rád. A bolo to badať aj na samotných tréningoch, tam nebolo hráčom naozaj čo vytknúť, chceli na sebe pracovať, čo je veľmi pozitívne, a toto je cesta, ktorú sa chceme uberať a rozvíjať ich ďalej. A takže máme ešte pred sebou 2-3 týždne a ja verím tomu, že dáme dokopy samozrejme celé mužstvo a nájdeme tých správnych 11 chlapov na prvé kolo, ktorí začnú ten štart jarnej časti, ale budeme potrebovať samozrejme každého jedného. Neznamená, že tí 11, ktorí začnú hrať alebo nastúpia na prvé kolo, budú hrať všetky ostatné kola, takže potrebujeme konkurenciu v týme, tá je vítaná a je to taká prirodzená motivácia pre hráčov, takže v tomto smere som rád, ale ešte dvierka sú samozrejme otvorené v základnej zostave.